No páli, dobre páli. Ale iba gumy. A gumy sa na tráve nepália. Ale však nevidíš ten typ. To nejde o na spoky. Ale hovorím, páli gumy. Ja však gumy pália, ale nie veľmi. Čo ti to To už ide? má štvorka. No. Ja to je možno. Jak ideš mykom, dík? Teraz sa celé náručné, niečo zakrutu. Tam sa otočil. Počkaj, za chvíľu mu zase oné. Odíde motor. Aby nás aby sme my neodišli do Tak preskočíme cez auto. Myslíš? No jasné. A nie. To ne tam ale pripol. Na to je bezpečnejšie treca, Ale nevidím do zakruty sa ďaha. Mu náručné. Opýtam sa ho, že či nedá. Nie, je tam. Ha? Myslím. Ak teraz nešli. Čo ho prekočilo skoro? Vláčik, ten